Ahojte, volám sa Miloš a chcel by som vám predstaviť svoju novú stránku, ktorá sa volá Bukovský. Prečo práve Bukovský? Pretože Bukovský je jeden z mojich najobľúbenejších autorov a v podstate vďaka nemu som sa nejako dostal vážnejšie k čítaniu. Druhá otázka, prečo práve knihy alebo prečo práve literatúra? Keby som povedal frázu, že knihy sú môj život, tak by to znelo ako klišé a nie je to celkom pravda, ale knihy sú dôležitou súčasťou môjho života. Asi vás zaujíma, čo by som chcel na svojej stránke riešiť, takže keďže je to Bukovský a aj v názve má po anglicky názov book ako knihy, tak samozrejme bude sa to týkať hlavne kníh, ale nebude to len o knihách, bude to široká stránka venovaná literatúre, filmom, recenziám. Bude ma zaujímať aj tvorba, a to nie len moja tvorba, ale aj vaša tvorba. Budem rád, ak mi s touto stránkou pomôžete, ak mi napíšete svoje názory, pošlete svoju tvorbu, prípadne napíšete recenziu ku knihám, ktoré ste čítali, alebo ku knihám, ktoré sa chystáte čítať, pretože táto stránka má byť nielen pre mňa, ale samozrejme aj pre vás a z tohto dôvodu budem veľmi rád, ak mi s tým pomôžete. Takže budem sa tešiť na vaše názory, na vaše recenzie a budem rád, ak vďaka vám sa bude táto stránka zlepšovať. Takže toto je moje prvé video a dúfam, že sa budeme stretávať spolu aj na tých ďalších.